Spoločnosť Dobrota je pekárenská spoločnosť, dynamicky sa rozvíjajúca, pod ktorú patria historicky známe a tradičné pekárne. Pôvodne fungovala pod názvom Prievidské pekárne a cukrárne, s tým, že prešla širokým rebrandom. V súčasnej dobe patrí pod značku Dobrota 7 pekární, vďaka ktorým patrí spoločnosť k jedným z najväčším výrobcom čerstvého pečiva. Dobrota má v sebe emóciu, Dobrota má v sebe dobro samo o sebe a výrobky aj v podstate tradície. Toto všetko je našim cieľom zákazníkovi priniesť na jeho stôl, do jeho domácnosti. V našom sortimente si zákazník nájde čerstvé výrobky nielen dennej spotreby, ale aj výrobky v spotrebiteľských baleniach. Taktiež ponúkame sortiment mrazených výrobkov, ktoré môžu byť na dotek alebo rozmrazenie. A samozrejme máme aj cukrárenskú výrobu, takže zákazníci na pulte si nájdu aj naše zákusky. Medzi zákazníkmi je veľmi obľúbená kategória sladké pečivo, čomu svedčia aj dve ocenenia, ktoré sme získali počas posledných 2 rokov. Pre zákazníka Lidlu okrem tradičného pečiva a chleba dodávame aj exkluzívnu vianočku. Vianočka s maslom a s medom je špeciálna tým, že má originál soft receptúru, kde predpríprava, cesta a kvasenie má špeciálny postup na to, aby bola nadýchaná, lahodná a jemná. Taktiež ingrediencie, ktoré pochádzajú vo väčšom percente od lokálnych dodávateľov. A taktiež je v receptúre med, ktorý dodá vianočke špeciálnu originálnu chuť a farbu. So spoločnosťou Lidl spolupracujeme od roku 2016 a môžeme to nazvať ako veľmi pomáhajúcu spoluprácu, čo sa týka nie len sledovania trendov, ale aj dostanie sa medzi zákazníkov, ktorí sú v rámci celého slovenského trhu, čo nás posúva veľmi dopredu. Lidl nie je len slovenská firma, takže máte šancu sa dostať aj za hranice Slovenskej republiky. Konkrétne táto vianočka je momentálne jej obal prekladaný do 5 jazykov, kde je veľká šanca, že si nás nákupca z zahraničného Lidla vyberie.